Nazdar všetkým prostiakom, to som ja Michael a dneska sme tu s takým let's playom prostiakom hry Apex, ktorú určite poznáte. Mám tu dvoch kolegov, Bradyho a Vojta. Zdravím vás chalani, ako sa máte? Že to nahrávame prvýkrát? Ahoj, jo. A sme v tom dobrí. Áno. A nemluvím ako gay. Nie, áno. Neresetli sme to už asi 4 krát proste ako kvôli tomu, že sme vykápali behom prvej sekundy. Takže hej, sme tu s touto novou hrou. Mňa to celku hodne baví, však mám level 20, proste ako nedávno to vyšlo. Hrám to vo všetkom voľnom čase, kedy to mám s kým hrať. Solo ma to nebaví. Ale hra je výborne spravená z hľadiska takého toho dorozumevania sa bez toho, že by ste museli spolu rozprávať. Takže to je veľké plus, ktoré by som uviedol hneď na začiatok. Čo sa vám najviac páči z týchto vecí, proste ako sa to dobre ovláda? Je to hodne Čechu, ako najde tu človek. Všude kam sa podívá. Čo si dám za postavu? Tiež si dám nejakú češku. Okay. Mám češku a ideme ďalej. Brady si dá tohoto garbage'a. Hej, on tiež vyzerá proste ako, že ho vytiali z nejakej skládky. Holy fuck, dostaneš ban za to, že sem řekl, že robot není pohlaví. Oh shit, počkať, ale ono je 76 pohlaví, ale oni neberú do úvahy proste ako ešte ona. Poli proste ako elektrické, magnetické. Holy fuck. Za chvíľku budeme brať proste ako aj, že či je z čierneho plošného spoju proste, alebo červeného plošného spoju ako... Počkaj, otázka. Keď je robot spravený zo zelených plošných spojov proste a iný spravený z čiernych, robí ich to inými rasami? Jakože jeden je Čech a ten... Nice. Vôbec nerasistické video dneska. Vôbec. Ani trošičku. Brady, môžem dostať Jumpmastera, alebo si ho chceš nehať navždy? Ďakujem. To je čiste nacionalizmus, takže... Hej, my nie sme rasisti, my sme len nacionalisti. Nice. Ľudia, vysvetlím vám, ako to vzniklo. Ja som hral tu nás s Bradym a myslím, že aj ty si tam bol, Vojto, nie? Možno. No a ja som sa chalanov pýtal proste, že hej, ako vy Češi hovoríte v češtine slovu urna? A namiesto ako vy Češi zo mňa vyšla otázka proste ako vy Černoši, takže odtedy vymieňame Slovaček a Černoch. Proste ako to je taký latest meme proste ako tu na našej hráčskej partie. Chalani, ja už mám Wingmana. Ja som našiel 3 skoupy, ne 4. Čo ti jebe, aspoň dobre vidíš na to ako prehrám. Áno, mám granát a 3 skoupy. Grac, tak to si naskoupený. Hej, Wingman. No. Hrám na 70-ke FOVčku a hrám na nej na schvál, pretože, neviem, je to free, dvakrátkový zoom, proste ako dá sa povedať, a ešte vám to aj zvyšuje FPS-ka. Jo, inak tenhle barátik sem lootnul, jo, než tam půjdeš, aby si mi nenadával, pretože neviem, kam mám chodiť, pretože mi Brady leze do baráčku. Nice, tak si určite potom, ktoré sú vaše baráky, aby sme vedeli chodiť rovnako. Ja som teoreticky teďkon homeless, doslova. Nice. Čo tam niekto Wingmana? Ja mám. Môžeme už ísť na balón? Brady, balón. Balón, Brady, keď sa pozeráš do vrchu, tak tvoj kokot lieta. A tým pádom môžeš preletieť toto. Takže to budeš musieť nejako vybrejniť, pretože my ideme tam. Úplne, keď zajebeš myšku, proste ako to neba, proste tak ona sa tá piča otočí, proste ako smerom hore. Takto. A to ti dovolí preletieť cez to. Vládol si to? Alebo si to úplne dohnojil? Tam tady. Mám dva wingmany a spoustu skou. Ja som v pohode. Ja idem hen tam teraz. Nechceš mi dát jeden wingman? Už som sa ptal, jestli chcete wingman. A ja som ťa neslyšal. On ťa nepočul. Asi som príliš rozprával. Prosím. Dobre, ja som celkom v pohode s lootom na tom. Jo, tak na zemi. Ďakujem. A na nejaký náboje ešte? Chcel by to ešte nejakú big gun. Nejakú snipu by som si dal. Mám tu ďalšieho Wingmana s nábojmi, proste v poci braňa. Okej. Tak tady je to prolútený. Od týpku. Tam jak sa označila. Týpci, tam. Mám tu týpka baráku. Jo, tam. Jsou tady. Já si jdu pro ty náboje, jo, by the way, protože nemám střílet. Jeden v tom smoku pred tebou, Vojťo.
Myslím, že jsou u baráku. Jsou u nás? Hej, pod tebou někde. Pod tebou, pojď mi pomoct. Jeden mě hledá. Jeden nokt. Dole byl nokt. Good job, jeden za to skalo. Jeden je přímo na mě. On je tady další tým. Už prepně ten select fire, alebo nie? Už bude prebíjať, alebo ešte nie. Nechápem, prečo mám strašne, strašne veľké FPS dropy zrazu, proste, ako mal by som to hrať na nižšom rozlíšení. Nevadí, táto sa neráta, ideme ďalšiu, bez žiadneho prerušovania nahrávania. Dneska budete mať zlé video, proste, ako som špatný, pretože som hral na inom rozlíšení, na iných nastaveniach, iba kvôli tomu, aby ste mali pekné video, som vám to prepol. Takže vy za to v skutočnosti môžete. Ak si myslíte, že za to môžete, proste, ako napíšte jedničko do chatu. What the fuck? Toto čo je? Majú zase nejaké problémy so servermi. Nechce mi načítať, koľko mám coinov. Haló, chalani, počujeme sa? Jo. Dobre, ja sa len tak pýtam, prečo, lebo to znelo, že som stratil internet, alebo čo. A mne to také načítalo. Hej, ste taký ukecaný, to bude dobré video. Dobro. Ja si kousu nechte. Uf, na nohách? Jakdy. Chutná. Chutná, krásna. Poznám chalana, že si kúsal nechty na nohách. A ja bych to taky dokrátal, jako, když si jedná o dovednosti. Nice. Nice. Asi je, alebo nie? Počkej, to záleží na tom, jestli chcete vyprávět příběh k tomu, jak jsem přišel ke své pružnosti. Oh shit, tak nám porozprávaj příběh o tvoje pružnosti. Počkej, nebo radši ne. Tak nie, okej. Okej. Čo to má ta černoška na hlave? Takový maximum bait. Jesus, to vyzerá, jak by tam mala mrtvé slimáky. Já už mám 12. Co máš proti... Já nehovorím, že má, že to není rasismus, prostě já jsem len špecifikoval, která prostě jako postava z těch postav všetkých, prostě jako... Je vtipné, já myslím, že Brady to poznamenal, prostě, že v té hře neexistuje žádný beloch, prostě jako, a keď už tam jeden teda možno aj je, prostě tak je to totální psychopat, který chce dusit lidi. Prosím pěkně. Nějaký Hitler rovno. Takže... Skáčeme. Nie. Neskáčeme. Ostaneme v lodi, proste tam bolo teplúčko. Tu mi je zima. Mi to zabíja mojich slimákov na hlave. Ale kam, že mám teda jít? Ja neviem, však jeden ste chodili hen tam hore proste a druhý ste chodili sem dole. Ja, ale ty tam chodí Brady. Ja som tam chodil. No tak teraz chodíš na túto stranu. Aha, mám tu další kamarády. Ja tiež. Šu dolu. Nie, ne. Nemám. Sa mi dlho zdalo. Bude rýchlo. Dobrý, spávam kver. Tomu se říká karma. So, tu. Dobre, mohol som dostať taký skvelý loot. Mám Wingmana a dvojkový armor a helmu. Hej, taky chodí to pomalu? Hej, ono je zalagovaný server. Už jsou za mnou dole. Hej, nevím, Brady, však po dole sem ku mne, nie? Na mne, týpek. Ježišmarja, tieto lagy, to sa nedá hrať. Brady, kde si do piči mi povedz? Pát. Lagama sa nedá. Hej, a prečo si ma tu nehal? Je tu nenehal, proste. Jeden nok. Ešte tam bol jeden za ním. Môžem ma zdvihnúť zatiaľ. Už to asi ide. Máš 4 náboje, tak ma zdvihni, nie? Aha, tak sa nech ja zabijem. Rovno pred im. Kry sa za môj štít. On je nok, ale neviem, kde je tretí. Hľadáme. Tak počkejte, já někoho zvednu, hlídejte. Zvedni Average, že ne, mě ne, já nemám munici. Já můžeš. Tak teď zvedni Average. Já zvedám. Nice. Krysa, zamoští. Já. Kufa, já jsem se zasek do textury. V dverách je, vyšiel von. Vchádza donutra zase, pri mne.
Noise, chlapci, dali sme to jak na pánov, proste ako my sme páni Matrixu, my sa vieme pohybovať, aký server nevie, čo robíme. Oh god. Bolo strašné. Dobre, ja teraz nemám žiadny sound. Haló. Že mi zbylo hodne hápek. Ježišmarja, mne skápali sluchátka. Jo, mám dva medkity, takže jednu mu dám medkit. Oni ma vlastne ani nepočujú. Nevýhoda proste ako to, keď máte sklerózu, prosím pekne. A máte bezdrátové veci. Už sa nabíjajú, už ich môžeme zapnúť. Míšo? Haló? Ja mám taký pocit. Haló? Áno. Len sa mi vybili sluchátka, sorry. Čo ja ho mám, pohode, proste ako ja si pozerám armor hlavne. Je takhle. A máte niekto nejaký náboje z tých týpkov, ktorých som tady zabil? Ja som ich nelutoval, takže polutuj ich ty. Ja som z nich vybral asi 30 nábojov. Ja mám 5 nábojí. Bože, to bol strašný clusterfuck v tých 5 FPS, to musím uznať. To bolo hej, fakt, že nie epické. Michal, máš tady to dárek, som ti nechal. Jakože hej, ja. Nice. Uh-huh. Ale jenom jako. Aha, zvedavý. Hmm. A mám sa aj nejako tváriť proste ako prekvapený? Aha, jo. Ó, triple take, ďakujem. Uh-huh. Ja viem, že si to vždycky přál. Hej, vždycky som túžil mať dobrý triple take proste ako v ňom 2 náboje. A když tam bylo 30 nábojů? Ne, mám už. Jo, dobrý. Dobre, ideme vedľajšia dedina, pomená to, chlapci. Čaká nás veľká budúcnosť. Čaká nás veľká cesta ešte. Aha. Ja som ťa potrolil? Neže nemáš 2 náboje, ja som tomu fakt uvieril. Shit. Ja som mal 2 náboje v zásobníku, takže ak si myslíš, že som ti klamal, tak ja som ti skutočne neklamal. To bol príbeh, čo napísal sám život. Nepřemýšľal si o tom byť niekdy prankovací youtuber? Víš čo, teraz už pritvorili proste ako nové updateové pravidlá proste ako na YouTube, takže teraz to už bude ťažké. Máme tu nejaký tým. Blame toho, že jdu pozdě incoming. Kdybyste niekto měl nejaký nadbytek heavy nábojů, tak by se mi hodilo. Mám iba lighty. Heavy, že ich mám málo. A ich mám 5. Mám tu modrú helmu pre niekoho. Ja si ich beru. A nie, to není, sorry, tak fake info, prepáčte. Aha, report. Som myslel, že to je helma, ale to bol heal. Máš report. Nereportujte ma, chlapci, ja nechcem byť proste ako zabanánovaný. A co seš schopný pre to udelať? Shit, to je otázka, to už otázka pomaly, že dobytky skoro aj, wow. Vieš čo, poviem ti to tak, že dokázal by som z Glocka vycucať kulku iba použitím jazyka. Môže byť? Jo. Takže aj. Longbow, ozaj, ja som si ho nevšimol ani. Daj mi ho, daj to sem, ja mám triple take. A to ty vole, to řek Brady, ja nesem Brady. Dobre, prepáč, ja som si vás pomýlil proste ako lebo. Lebo on je taká hnusná čierna straka. Čo? Ja som taký černý, máš s tým problém? I love loot. Bože. Máš tam niečo? To bola otázka. Otázka na mne? Áno, pretože u teba sa strieľalo. Ja som rozbil toho robota, mne nenapadlo si. Nice. To DMR-ko nechce to teda. Ja bych chtěl náboje do DMR-ka. Dobre, ja mám longbovec. 60 heaven a energy. Takže pod sami si chceš, ne? Mám heaviny, prosím pekne, a mám energy pre teba. Ty chceš energy? Ja chci heavy. Tak sa strač. Ďakujem. I love loot, ideme si pre loot. Pozrieť sa na neho, jak tam beží proste ako ty vole, proste ako seriózne. Minul všetky abilitky. Oh, toto si zoberiem, ďakujem. To mám, tento si zoberte radšej vy niekto. No ja a ja som celkom vybavený, až na toho Wingmana, že je trošičku málo. Si říkal 27 cm. To bych ocenil nejaký AR-ko lepší. To je víc než dosť vybavený. Hej, ja som nadmieru vybavený. Ja som taký český vybavený. Dobre, sme v zóne, chlapci.
Som v zóne na mikrofóne. Nice. Dobre. Neviem kam teraz. Tam sme počuli niekde proste ako strelbu, že? Mhm. Poďme tu nahore na ten kopec, ja mám snajperku, odtiaľ možno uvidíme niečo lepšie. Get ready, it's zipline time. Sakra, teraz mi ten kábel proste ako akurát zavadza, proste tam v tých klavesách, ktorých nemám rád, keď mi zavadza a ja si ho nemám ako strčiť niekam inám. Ten kábel je príliš krátky, lebo to je kábel tu telefónu. Ťažký život. Ťažký život, sklerotika. Ja mám lepší. Mám nejakú divnú sekundárnu senzitivitu. Hej, tady máš osmičkovej scope, kdyby si chtěl, Míša. Ja mám legendary. Vidím tu nikoho, nikoho a nikde. Dajte, že mi niekoho, niekoho a niekoho. Hele, poďte, jo, poď, ja bych šiel do tohle prusmíku, pretože oni odtuď podľa mňa půjdou za chviličku. Až budú utíkať ze zóny. Oni môžu ísť hlavne cez onu. Môžu, ale tak nepřekvapí nás, jo. Ja bych šiel hlavne do zóny spíš. Hej, to je tiež dobrý nápad. Takže poďme do zóny radšej. Teď by sa hodila to zipline. Hej, však tu máme pred sebou balón. No. Vyzerá to dobre s lootom, u mňa aspoň, neviem ako u vás. U vás je to tiež okej? Mám na hodnú zbraň. Alternátor vie. Ale tipci pod nami, vyskačujte. Pod náma? Ja tu. Haló? To je... No, tak sem práve vesnul celý klik. Kde? Pod náma. Dostal hrozne moc. Zleva. Down. Nevidím ho. A u baráku. Za tým barákem tady nikde. Tady je za tým barákem. Stahuju sa. No všetci, okej. On je niekde vevnitř? Hej, vo vnútri, ja. Neliminated. Dobrá práca. Koko, také no-scopiky som si tam rozdával proste, ako to som nevedel, že tie snipy sú až tak brutálne dobré na blízko. Ja som to vedel. Hej, a prečo si mi to nepovedal, ha? Ha? Ty si sa bál, že to... Hej, ty si sa bál proste, ako, že keď to využijem proste, tak budem mať viacej kilo ako ty a budeš vyzerať na videu špatne, čo? Ja viem, čo si spravil. Ja viem presne. Necháme umysť Bradyho, ať je to video vtipný. Uf, to znie dobre, proste ako nehať dobrého Češka a zomrať proste ako tam. Čekaj, ja ťa smoknem, choď ho zvýhnuť. On tady ešte niekto umrel, ne? Ve vode. Hej, ja som tam dal dvoch dole, proste ako potom sme tu na tretieho dorazili. Ja myslím, že jedného ste dali dolovi. Dal. Jednom Brady možná. Dobre, ale mali by sme ísť už na ten balón a preč. Do zóny. A nezabudajte, že ty spoza chrbta, čo sme ich chceli kempiť, proste ako by nás mohli chytiť. To som určite nebyl ja. Máš tady pistolky, ti nechávam, jo? Máš tady alternátor. V priesmíku sa strašne fajťa, poďme tam. Brady. Ja sa asi dojdu vylutovať, ne? Ešte narýchlo. Ok, ok. Ja som myslel, že zabijeme tam tých prce, ktorí sú nahitovaní, prce ako odtiaľ sa nalutuješ. Tu vidíš niekoho? Nie. Tu len som zabil tým jeden, takže tam je druhý tým naľavo. Jeden knock. Krásny knock. Jeden knock. Ty kráso. Oba sú, všichni sú mŕtví. Nice. Tam videl ste mu jehle. Brady, poď si preľud.
Asi tak bych to viděl. To se mi fakt hodila ulti, no. To je nepříjemný. A jo, ale mimo ho tady asi fakt nechám. Spadla mi hra. Na postratové záchod padne, poma. Dobré, nemusíme jíst. Hodilo mě to do menu. Očividně. Hej, tak ty si dohrál prostě. Hej, jako poči. Tak, jsme se rozlučili s Bradym. Brady mu spadla hra, něco si přejte. Hej, 3 squady už jenom? Jakože 2? Čo ti jebe? To bude easy win. Mhm. Mal by som ale vymeniť toho Wingmana prosím pekne za nejaký samopal radšej. Mal som tady tam nalutovať niečo lepšie, sakra, spravil som chybu. Ja mám taky Wingmana, ale videl si ty hlavy. Nemáš na Wingmana Skulpire, sakra? Nemám, mám jenom magazín a jednou holo. Nič potom. Nemám. Aha, máš tam batoh. Treba dávať pozor, už budú dosť zakempení. Dobre, zábavný gameplay to začína byť. Nestrelilo niečo tento smer? Vidím ich, tam som. Na mojom marku jeden. A to nechceš dva, ja sú tam. Dálky, ne? Ne, to je jasné, proste ako ja ich len to trackujem. A ďalší tým predo mnou, tu je, to, pod tohoto, strieľame. Necháme vystrieľať? Nie, strieľaj. Tak čakaj, ja zapínam bombu. Neúkej, prečo mi nešlo vystrieľať predtým? Holy fuck. Ja si, ježišmaria, ty si sa nehal downuť, bože. Ty si to skurvili ako pán, o bože. Oh god. Toto bola naša hra, proste ako, prečo si ich pušol? Do troch proste a ideme do nich long range strieľať proste a ty ich pušneš a necháš sa úplne vypnúť. No, ja som sa nechal úplne vypnúť, no. Hej, ja som myslel, že si niekde na close, proste ako bereme ich z long range, keďže mám snipu. On ten týpek bol dobrý, on mi dal behem vteřiny. No, tak ako skôr ty si bol v zlej pozícii. Škoda, toto bola výhra ako kokos. Víš, koho to byla chyba celý tohleto? Bradyho. Ten by nám nepomohol, proste však on nemal loot. Hej, taký fakt. Hej, celá zle proste ako... No nevadí, to stačilo na dnešné video. Oh bože, taký napínavý, koniec to mala byť výhra. To si pojebal. Hej, chat, môžete ho hejtovať proste ako on vám skurvil dobrý content. Proste mohli ste mať skvelý content. Ale tretie miesto není špatné a výhry si dáme niekedy nejaké ďalšie epizóde. Takže hej, to bolo naše krátke video. Proste ako to krátke 20 minútové video. Takže tak proste ako... A zapamätáme si z toho jedno. Vojto je zlý. Ty si nabehol do troch, vole. Sám. No. Oh, bože. Takže sa majte, ďakujem za pozretie a čaute. Peace.